Ďakujem veľmi pekne, kolegyne, kolegovia, pani komisárka. Chápem dôvody, pre ktoré je potrebné obnoviť vojenské kapacity Európy. Najmä po politickom rozhodnutí, že všetku kľúčovú vojenskú techniku poskytneme Ukrajine. Nedávne dáta Eurobarometra však ukazujú znepokojujúcu realitu. Viac ako 1/3 našich občanov očakáva zhoršenie kvality života v dôsledku narastajúcej krízy životných nákladov. Ako dlho si môžeme dovoliť, aby toto pokračovalo, keď teraz prichádza návrh, že potrebujeme takmer 800 miliard, ktoré budeme dávať na obranu. Členské štáty momentálne konsolidujú svoje rozpočty a častokrát dochádza k ostrej kritike zo strany opozičných strán. Vidíme to aj na Slovensku, napriek tomu, že tá konsolidácia je nevyhnutná. Je preto mimoriadne znepokojujúce a dokonca nebezpečné riskovať vznik finančnej krízy na úkor bežných Európanov len preto, aby profitovali vojenské spoločnosti a prehlbovala sa vojenská dilema spôsobená náhlym nárastom vojenských kapacít. Vždy som vystupovala proti globálnej militarizácii. EÚ musí ostať verná svojim základom a svojej základnej identite, diplomatickej sile a mieru. Ďakujem pekne.